Takže čau, dneska som u nového videa a dneska si pozrieme môj denník. Začíname prvou stranou a máme tu loptu a srdiečko. Najlepší futbalista je Ronaldinho. Je kúsovník z loptu, je to môj najmilejší hráč a je to ikona. Klub Iko, takéto majú klub. To je Ronaldinho dress. A tuto má Ronaldinho dres. Áno, je to pravda. Keď hral ešte za Barcelonu, tak mal taký dres. A 10 samozrejme. Dobre. A tuto je moja fotka, keď som bol s ním sa vychodiť. Max Ronaldinho rating je 117. To je pravda. Áno, môj najlepší klub je samozrejme Barcelona. Tam najdlhšie hral, ako máme semka. To mňa nevidíte v Barcelone. No tu máme klub lopty, to som len tak ako nakreslil. A ideme na ďalšiu stranu. A tu je zlatá lopta, čo vyhral Ronaldinho ešte na svojej konci kariéry. Ballon d'Or, jo. A tuto máme futbalové Rímy. Takže prvý si na Theodor Ballon d'Or, Marco Corella Barella, Nutella, Gridi Grimaldo, Skibidi Ronaldo, Ronaldinho, Fernandinho, Bombardinho, Krokodil. No, trocha som tam použil aj tam. A toto je toto ihrisko, kde hral Ronaldinho, najviac hral po čiarach samozrejme, lebo každý vie, že to bolo ľavočko, takže ľavý útočník. A ideme na ďalšiu stranu. Bum. A tu je napísané Ronaldinho srdiečku. Áno, toto som ja všetko kreslil. A tuto je samozrejme UEFA, Liga majstrov, tu máme pohár, samozrejme. Tí, čo nevedia, čo to je, tak tu majú napísané. A tuto už je koniec, takže čaute. Čus.